slovenskom stavebníctve sa v poslednej dobe skloňuje jedno meno, ktoré, povedzme si na rovinu, mení pravidlá hry. Tým menom je Calculus. A nie je to len ďalší software. Je to nástroj, ktorý pomáha stavať nielen budovy, ale aj celé firmy. Poďme sa spolu pozrieť, ako to vlastne robí. Znie to povedome? No jasné, že áno. Pre mnohých v stavebníctve sú excelovské tabuľky synonymom pre nekonečné hodiny práce. Je to taký ten každodenný boj s číslami, neprehlednými vzorcami a samozrejme s večným googlením, koľko čo vlastne aktuálne stojí. A ten kontrast je priam neuveriteľný. Viete, na jednej strane tu máme ten chaos papierov a neistotu rozpočtovania, tak povediac, na kolene. Je to pomalý proces, plný chýb, ktoré firmu stoja reálne peniaze. A na druhej strane? Rýchlosť, absolútna presnosť a profesionálny výstup, ktorý jednoducho buduje dôveru. Pozrime sa na to celkom úprimne. Spoliehať sa na Excel pri takej špecializovanej práci, ako je stavebný rozpočet, je asi ako snažiť sa postaviť dom s vreckovým nožíkom. Dá sa to? Možno. Ale výsledok, viete si predstaviť. Je to skrátka nesprávny nástroj plný skrytých nástrah. A presne v tomto je ten najväčší problém. Keď je cenová ponuka len nejaký odhad, tak aj zisk je logicky len odhad. Každá, aj tá najmenšia nepresnosť vo výpočte priamo ohrozuje maržu, firma tak v podstate pri každej novej zákazke hrá tak trochu lotériu. Našťastie existuje oveľa inteligentnejšia cesta. Riešenie, ktoré nahradza neisté odhady železnou logikou dát a chaos nahradza premysleným systémom a presne týmto riešením je Calculus. Zabudnime na predstavu, že Calculus je len nejaký nástroj na cenové ponuky. Je to oveľa viac. Je to vlastne kompletný ekosystém, ktorý človeka prevedie celým projektom od tej prvotnej myšlienky cez plánovanie a realizáciu až po finálne odovzdanie stavby. Skutočným srdcom a povedzme aj mozgom celého systému je jeho dátový základ. A teraz nehovoríme o nejakých prázdnych tabuľkách. Reč je o masívnej, živej databáze, ktorá je doslova DNA každej cenovej ponuky. A táto DNA zaručuje jej presnosť a jej zdravie. Poďme sa pozrieť na tie čísla. Nech je to jasnejšie. V databáze sa nachádza viac ako 90 000 unifikovaných cenníkových položiek. Čo to znamená? Že každá práca, od výkopu až po finálne malovanie, má svoj presný štandard a samozrejme aj cenu. A to ešte stále nie je všetko. K tomu si prirátajme viac ako 250 000 konkrétnych stavebných materiálov a výrobkov, často aj s obrázkami a aktuálnymi cenami priamo od výrobcov. Práve táto neuveriteľná hĺbka dát je tá deliaca čiara medzi nejakou amatérskou tabuľkou a naozaj profesionálnym nástrojom. Možno si kladete otázku, ako sa v takom obrovskom množstve dát dá vôbec orientovať. Odpoveďou je TSKP. Je to osvedčený klasifikačný systém, ktorý zaručuje, že všetko má svoje miesto a dá sa to logicky a intuitívne nájsť. Predstavte si to ako knižnicu, kde každá kniha má svoje presné označenie a viete presne, kam siahnuť. A čo to znamená v praxi? Znamená to, že máte k dispozícii databázu, ktorá je vždy aktuálna, je bezpečná ako bankový trezor a je inteligentná. Tá prehľadná štruktúra a bleskové vyhľadávanie šetria desiatky hodín práce a eliminujú naozaj drahé chyby. Dobre, ale ako už bolo povedané, Calculus nie je len o cenotvorbe. Jeho najväčšia sila spočíva v podpore celého životného cyklu projektu. Pozrime sa, ako firmu prevedie od prvej ponuky až po tú úplne poslednú finálnu faktúru. Takže celý životný cyklus stavby je pod kontrolou. Všetko to začína cenovou ponukou, stačí jedno jediné kliknutie a zadanie z Excelu je naimportované. Následne sa plynule prechádza k plánovaniu, k tvorbe harmonogramov. Fakturácia je potom už takmer hračka, pretože systém automaticky odpočítava, čo všetko je hotové. A to najlepšie nakoniec? V každom jednom momente je vidieť reálne náklady a je jasné, či je zákazka zisková alebo nie. Samozrejme, na trhu je viacero softvérov. Čo teda robí Calculus skutočne, ale skutočne jedinečným, sú to v podstate 4 kľúčové vlastnosti, ktoré ho výrazne odlišujú od akejkoľvek konkurencie. Toto sú tie 4 piliere jeho jedinečnosti. Poprvé, licencia je doživotná. Žiadne skryté povinné poplatky za aktualizácie. Po druhé, systém je flexibilný. Malá firma si kúpi základ a ako rastie, jednoducho si dokupuje ďalšie moduly.
Po tretie, je komplexný, takže pokrýva naozaj celý proces. A v neposlednom rade súčasťou je aj ľudská podpora a zaškolenie. A aby si každý našiel presne to svoje, existujú 3 hlavné verzie. Verzia remeslo je ideálna pre živnostníkov so špecializovanou databázou. Verzia Basic je určená pre malé firmy, ktoré už dostanú prístup ku kompletnej databáze, no a verzia Profi je pre veľké firmy a expertov, ktorí potrebujú robiť aj individuálne kalkulácie a naozaj hĺbkovú analýzu nákladov. A teraz prichádza to najdôležitejšie. Kalkulus totiž nebol vytvorený len pre nejakých stavebných gigantov. Jeho skutočným poslaním je dať silu do rúk práve menším firmám a živnostníkom, umožniť im rásť a súťažiť s tými najväčšími. Táto veta to vystihuje úplne dokonale. Naozaj nejde len o softvér. Ide o nástroj, ktorý dáva malým firmám silu a profesionalitu veľkých hráčov. Umožňuje im prezentovať sa a pracovať na úrovni, ktorá by inak bola pre nich možno nedosiahnuteľná. S kalkulusom totiž prichádza profesionálny výstup, ktorý robí dojem. Dokumentácia, ktorá je nielen presná, ale aj maximálne prehľadná. A toto buduje dôveru u súkromných klientov a zároveň to spĺňa všetky prísne požiadavky pre verejné obstarávanie. Jednoducho povedané, otvára to dvere k zákazkám, o ktorých sa predtým dalo možno len snívať. Na záver jedna otázka na zamyslenie. Každá stavba, každá jedna, potrebuje pevné základy. A presne takisto je to aj s podnikaním. Otázkou teraz zostáva, či sú tie súčasné procesy vo firme dostatočne pevné na to, aby uniesli aj ten budúci rast.